sa vylákať. Udalé na gól! Presne to sa stalo, čo som povedal, dali sme sa vylákať, jeden zažil. Opäť Milander, pozrite sa čo robí, pozrite sa ako sa natlačí, Lašák nekontroluje. Je to gól, bohužiaľ. Chlapci, posledné sekundy našej hry v oslabení a už je náš hráč na ľadovej ploche Orsák a môže ísť dopredu. Poďme! Gól! Gól! 1-2! To bola ukážková akcia, správna odpoveď. Pel. Štimpel. Kde je gól? Kde je to gól? Ešte gól! Gól! Hurá! 2-2. Vynikajúco. A Žigmund ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól, gól, gól! Žigo, si najlepší! Žigmund Palfi predviedol, ako sa to má, vycvičil Salah. Šup hore, áno, do pravého vinkla. Tú sériu obrancu Magnusa Johanssona. Lašák! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý nájazd. Teraz, ak dáme gól, postúpime do finále majstrovstiev sveta. Vyšší obranca a rozbieha sa trenčiansky rodák. Ríško, nech ti to vyjde. Dá gól! Sme vo finále! Sme vo finále! Rusko, Slovensko. Sobota 11. mája 2002 o 19. hodine priamy prenos STV. Už teraz pozývam všetkých obrazovkám. Kupujte nové televízory, objednávajte miesta v hostincoch, krčmách, kaviarniach, u svojich priateľov. Všetko bude pri televízoroch. Slovensko vyhráva!